Ahojte, takže tu vám predstavujem proces Ježiša, ako som ho vytvorila. Predkreslila som si tmavou farbou tvár, vychádzala som z nejakého obrázku, ktorý som našla na internete, ale nikdy sa nesnažím kopírovať to, čo vidím. Vždy použijem iné farby, iný výraz a tak ďalej. Takže stále predkresľujem. Potom som si pripravila zase opäť tú montážnu penu. Takže znova trošku oteňujem. Teraz som zvolila inú taktiku, že som si trošku predkreslila, predmaľovala, čo asi idem robiť, aby sa mi lepšie tá pena prichytila na povrch, aby nebolo vidno biele miesta. Trošku aj pozadie. Dávam dokopy. A ešte stále maľujem tmavšie odtiene, svetlejšie odtiene, čiernej, sivej. Trošku som to zrýchlila. Niekedy mi vidno rameno dosť nešťastne. A snažila som sa, aby ste videli celý pohľad, celý proces, ale vidím, že keď si robím všetko sama, tak to tak nedopadne úplne celkom dobre, že potom by tam idú viacej ruky, jak celý proces. Takže sa ospravedlňujem. No teraz vlastne striekam tú penu. Minule som ju striekala v zlej polohe. Manžel ma upozornil, takže teraz už dúfam, že striekam správne, preto mi to vtedy až tak nešlo. Neboli to tie správne línie a teraz už v podstate robím tie čiary s tou penou. Robím to náhodne, nejdem úplne podľa toho, ako som si predkreslila. Niekedy mi tá pena vyjde aj taká hrubšia, niekedy tenšia, ale aspoň potom je to o to zaujímavejšie. Nôž, krk, ramena. A za chvíľu to bude asi nahodené s tou penou. Snažila som to poňať tak abstraktno, expresívne, emocionálne. Tak uvidíte, ako to na vás bude pôsobiť. Môžete mi tam nechať nejaký komentár, či to vo vás zanechalo nejakú stopu. No a tu už pomaličky malujem. Približne farby podľa obrázka a potom už dám do toho tú svoju farebnosť. Opäť mi vidno rameno. Snažila som sa to aj dať do koša, ale tak nedalo sa úplne. No a tu už finišujem pomaličky. Dala som to v takých modro, červeno, fialovo odtieňoch takých, aby to znázorňovalo utrpenie a vyjadrovalo nejakú emóciu, tak dúfam, že vás to zaujalo. Tak je to robené opäť na celulite, keďže tvorím každý deň aspoň 2 alebo 3 obrazy, rozmalujem ich a potom na ďalší deň pokračujem, tak robím toho strašne veľa, takže na celulite zatiaľ.